Ja si myslím, že keby som bol znova študent a bol by som v zahraničí, tak strašne mi pomohlo, ak by prišli ľudia zo Slovenska, mali diskusiu na úrovni a naozaj s faktami o tom, či sa dá na Slovensku rozumne pracovať, podnikať a robiť veci, za ktoré sa netreba na svetovej úrovni hanbiť. Ja by som strašne rád otvoril diskusiu, lebo ja sám ešte neviem, či sa oplatí alebo neoplatí vrátiť sa na Slovensko a robiť startupy doma zo slovenskej pôdy. A chcel by som tomu venovať nejaký čas a vypýtať si názory a získať možné myšlienky na to, či sa to oplatí alebo neoplatí. Spod je miesto, ktoré je otvorené pre každého. Čiže či už je to študent, ktorý len začína a má záujem popri štúdiu sa niečo dozvedieť nového podnikaní, alebo je to startupista, čo už má pár rokov skúseností z korporácie za sebou, alebo je to sám korporát, čo chce prísť a trošku sa inovovať a získať nové názory, alebo sú to investori, ktorí majú nejaký voľný cash na rukách a hľadajú rozumné možnosti, ako to zainvestovať. Pre každého je Spod, sme otvorená platforma a vítame každého. Nasávajte informácie, nasávajte všetky dáta, všetky možné kontakty, ľudí, zážitky a všetky možné veci, ktoré dneska dostanete v Anglicku a nedostanete to doma. A rozmýšľajte sa na základe toho, čo získate ako informácie, či sa vrátiť, či sa nevrátiť, čo vlastne spraviť a v tomto momente hlavne nasávajte tie informácie.